Počul si už niekedy pojem ovocná koža? Ak nie, tak dávaj pozor. Ak máš priveľa ovocia, napríklad marhuľ, teda ja som použila marhule, môžeš použiť akékoľvek iné. Rozmixuješ, ochutíš, ak ti treba cukor alebo citrónová kôra, poprípade ak chceš experimentovať, pridaj korenia. A to pyré si takto pekne v tenkých vrstvách roztiahneš na plech s papierom. Musí byť tá vrstva takmer priesvitná. Robila som to prvýkrát, takže nepodarilo sa mi to celkom rovnomerne, ale časom sa to zlepší. No a keď to máš takto naťahané, tak si to dáš sušiť do rúry na 80 stupňov približne 4 až 5 hodín s potvorenými dvierkami. A potom to necháš ešte voľne na vzduchu celú noc, celý deň sušiť máš čas, takže som si to nechala vonku pekne dosušiť a je to fantastické. Je to absolútna bioraw, strašne zdravá vec a strašne chutná. Bola som prekvapená, jedla som to prvýkrát, ale teda budem to robievať. Je to pracné, ale stojí to za to. Môžeš to brať do školy, na výlety, kamkoľvek, vysušíš, dáš do nádobky a papaš. Určite to vyskúšaj a napíš mi do komentu, či to vôbec poznáš. Nezabudni ma sledovať. Čau!